Vítajte späť. Manifestácia. Stručne, jasne, bez omáčok. Poďme sa o tom porozprávať. Viacej konkrétne, poďme sa porozprávať o tom, ako si môžete vymanifestovať nemožné. Nemožné, hej? Ma vidíte prvýkrát, ja som Mina, obľúbená žena kresťanských mužov, vysnívaná žena kresťanských mužov. Ja som tá, o ktorej kresťanskí muži fantazírujú v nočných hodinách. Ja som profesionálna bosorka, ak ma vidíte prvýkrát. Vítajte v ezoterickej džungli mojich videí. V dnešnom videu sa porozprávame o tom, ako si vymanifestovať hocičo. A je to nemožné. Veľmi veľa z vás mi vypisuje ohľadom manifestácie, pretože napriek tomu, že máme na sociálnych sieťach, či už v anglickom, alebo slovenskom, alebo českom jazyku 1 000 000 videí o tom, ako si môžete niečo vymanifestovať, ľudia stále tomu nerozumejú. Ono je to z toho dôvodu, že všetky tieto videá obsahujú veľmi profesionálnu lingvistiku alebo niečo, čo ja nazývam spirituálne guru sračky. Hej, slova typu frekvencia, energia. Človek, ktorý nerozumie manifestácii, mágii, absolútne nevie, čo tieto slova znamenajú a logicky nevie teda pochopiť, že čo je to vlastne tá manifestácia a ako môžeme úspešne nejakú tú manifestáciu praktizovať vo svojom vlastnom živote. V tomto videu vás naučím logicky, bez omáčok, ako môžete manifestáciu logicky pochopiť. A keď vaša myseľ logicky pochopí, čo je vlastne tá manifestácia, vaša myseľ aj bude vedieť, ako tú manifestáciu vykonať. Čo je to teda tá manifestácia? Manifestácia je manipulácia energiou. Prečo energiou? Pretože všetko okolo nás je vytvorené z energie. Ja som vytvorená z energie, môj náhrdelník, ktorý je od Tina Stav, je vytvorený z energie. Tieto dvere sú vytvorené z energie, moje tričko, moje cecky sú vytvorené z energie. Všetko je vytvorené z energie. Dobre, kresťania to volajú duša, Číňania to volajú čchi alebo životná energia. Manifestácia funguje na princípe toho, že všetci sme vyrobení z toho istého materiálu, čo je iba tá energia. A keď chceme niečo pritiahnuť do svojho života, stačí, aby sme sa naladili na frekvenciu alebo energiu daného predmetu, danej udalosti alebo daného človeka, ktorého chceme pritiahnuť do svojho života ku sebe. Poďme si spraviť nejaký úplne jednoduchý príklad. Chcem si pritiahnuť toto pero tu akože nemám. Dobre? Chcem si pritiahnuť to pero. Viem, že pero, ktoré si chcem pritiahnuť, je žlté. Takže si ho predstavím v hlave. A naladím sa na tú frekvenciu žltého pera. Ako sa naladím na frekvenciu toho pera? Iba tým, že si pomyslím, že si predstavím to pero a predstavím si, že ho držím v ruke. Predstavím si ten pocit, aké to je, keď s tým perom píšem. Predstavím si, ako to vyzerá na papieri, keď s tým perom niečo napíšem. To je to naladenie sa na určitú frekvenciu, na hociakú vec, ktorú si chcete pritiahnuť do svojho života. Takže potom, ako vykonám tú manifestáciu, prejde nejaká doba a pero mi príde do života. A teda názov tohto videa, ako si vymanifestovať niečo nemožné. Čo je nemožné? Pre každého jedného človeka je nemožná vec niečo iné. Pre mňa je nemožné napríklad to, že by mi zavolala Shakira, hej, na môj mobil, že ahoj Mina, poď sa mnou tancovať na pódium. Ja by som veľmi rada išla tancovať so Shakirou. Ale to je pre mňa nemožné, lebo Shakira ma nepozná, ja nepoznám Shakiru osobne. Pre iného človeka môže byť nemožné to, že by mohol vyhrať jackpot v lotérii. Pre ďalšieho človeka môže byť nemožné to, že by získal nejakú veľmi vysokú pozíciu vo svojej vysnívanej práci. A teraz vás idem uviesť do toho, že ako si vlastne môžete niečo nemožné pričarovať, pritiahnuť, primanifestovať do svojho života. Je to úplne jedno, ako to chcete nazvať. Ale budeme teda používať ten pojem primanifestovať, dobre? Ako prvé musíte zmeniť svoj pohľad. Ujasnite si, čo vlastne chcete. Ujasnite si v hlave, prečo si myslíte, že je to nemožné. Čo je tamto konkrétne, čo spôsobuje vo vás tú myšlienku toho, že pritiahnuť si túto danú osobu, udalosť alebo vec je nemožné. Ak si to neviete len tak rýchlo zhrnúť v hlave, popremýšľať nad tým, vypíšte si to na papier v bodoch. Dobre, teraz keď už máte ujasnené, že čo vlastne chcete a prečo je to nemožné, ideme si zmeniť pohľad. Chcem, aby ste všetci pochopili, že všetci ste pánmi svojho vlastného života. Všetci môžete zmeniť svoj život. Všetci
si môžete privolať rakovinu. Všetci sa môžete vyliečiť z rakoviny. Všetci si môžete pritiahnuť nekonečné množstvo eur v miliónových sumách. Všetci si môžete pritiahnuť nekonečnú chudobu. Všetci si môžete zrujnovať svoj život a všetci si zároveň môžete aj zlepšiť svoj život. Všetko je vytvorené z energie. Váš vysnívaný človek je vytvorený z energie. Na základnej úrovni sme si všetci rovní a všetko je rovné nám. Peniaze majú rovnakú energiu, sú vytvorené z rovnakej energie, ako ste vytvorení aj vy. Pritiahnuť si 1 000 000 eur je na energetickej úrovni rovnako jednoduché, ako si pritiahnuť 1 euro. Pretože aj 1 euro, aj 1 000 000 eur sú vyrobené z tej istej energie, pretože existuje iba jedna energia. Ten človek je vytvorený z tej istej energie, ako ste vy. Tých 1 000 000 eur je vytvorených z tej istej energie, ako ste vy. Tancovanie so Shakirou na pódiu je vytvorené z tej istej energie, ako som ja. To pódium je vytvorené z tej istej energie, ako som ja. Všetko je iba energia. A všetci sme pánmi našich životov. Bez viery vo svoju vlastnú silu, vo svoju vlastnú energiu, vo svoju vlastnú myseľ nedosiahnete ani hovno. V manifestácii, v mágii, v hocičom spirituálnom alebo ezoterickom. Takže ak chcete dosiahnuť niečo nemožné, ako prvé musíte pochopiť, že nič nie je nemožné. Všetko si môžete vymanifestovať, všetko si môžete pritiahnuť. Neexistuje nič, čo je mimo vášho dosahu. Nič nie je výnimočné v podstate. Ani vy nie ste výnimoční. Vy ste súčasťou veľkého celku na tejto zemeguli, čo je iba energetické pole. Všetci sme vytvorení z tej istej energie. Každá jedna vec, každé jedno zviera, každý jeden hmyz, každá jedna molekula prachu v tomto vzduchu okolo mňa je vytvorená z tej istej energie. Nič a nikto nie je výnimočný a z toho dôvodu kvôli tomu môžete mať všetko a každého. Bohužiaľ, všetci, čo pozeráte toto video, sme od narodenia boli naprogramovaní, že musíme tvrdo makať a že nič ľahko neprichádza. Takže aby som uľahčila tento proces pre vašu logickú myseľ, píšete si ešte raz na jeden papier to, kde sa práve teraz nachádzate a kam sa chcete dostať. Alebo čo chcete. Uveďme môj príklad. Ja som práve teraz tu, som v tejto izbe a chcem byť na pódiu so Shakirou. Ak chcete vysnívaného človeka, práve teraz pozeráte toto video, sedíte, ležíte na svojej posteli, ste vo svojej izbe, je jedno kde a váš vysnívaný cieľ alebo vysnívaný bod, tam kam sa chcete dostať, je vzťah s touto osobou. Držanie sa za ruky, bosky, romantický vzťah, sexuálny vzťah. Možno. Naša logická myseľ nám hovorí, že dobre, áno, Mina rozprávala, že blá, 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 všetci sme akože pánmi našich životov, spirituálne guru, sračky, ale ty si tu, to hovorí vaša myseľ, ty si tu, to, čo chceš, je tu, ako sa